Postíhat prvé triedy. Môžeš ísť medzi prvých kokotov. Diana brzí. Co ti brzí? Máme náhaj. Čo sa staráš? Máš tvar ako uhorka. Teba ako keby mrku do nepchali tubu. Čo na tej hlave? Paťo, ty behaj neviem s tými nohami. Láska, Maria! Harula! Harula! Čo, oberaš hovna? To nie nawet! Co si? Požiadam na otobečku to video. Hej? Hej no. A musím prísť k vám a ty to dáš. Tak zajtra príď. O! Dýchať, šanána, nemôžem dýchať. Chodí piči! Bola to ona, ja strašne kúpim. A máš ona, písa. Máš ich počítať už? Máš ich už počítať? Ona už príde. Písa! Ty si hličky. Čo máš na postavu? Máš nohy ako špajdle. Ty ako skejky. Ty ako ihli. Rebra same. Ty ticho, čo nám vyzvahali šenka. Hoďme to do hlavy, nech si chápe. Hoďme to do hlavy. Oblejem ho. Diana, daj krilo, dechačo. Na tom bol si raz, dva, tri. Ty si pičia, Kristína. Chopať mokrý. Ani kúpať sa nemusí na... Aký sáčok? A ako sa môžu hľadať? Pôrodka stojí! Nie z toho. Kráte ma! Ale nemôžem. Čo je? Vy ste videli, ako som zľasla. Ako porozprávaj nám. Prišla. Tak sa mi podarilo, len. Džungli. Tak, čo ty musíte pozrieť toto? 13 minút. Ako to hovorila na Slovensku, že viete, čo vám poviem? Nie. Keď pekná. No tak to je švadná fotka, čo som upravila. Viete, si videla. Hej. A ty sa tam riadne zhadovala. No čo tu mám napísané, to je zlo. Bole tak, ale tak tam nie je nič, keď nie chceš. Ale ja sa napíšem, že to niečo si píšeš, že to som ja, alebo že to si ty. To si mal poznajú, vieš. Centok. To chlapec je zhod šťavničky. Zhod šťavničky, Hamburovi šťavničky. Pekný záber. Svine pásme. Jo. Ja nič nerobím. Aha, máš tak s tým úškom. Máš to úško? Budem hrať, ja si ešte basket. Hej. Zóna. Hej. No, takú špak. Ty úško na fotku. A 5 minút na to! Vlasy, vieš, na kračku moja. Tak ja za to nemôžem. Aha, Nikolaj, ty čo za plešina? Ona to dala pod fotku. Plešinka za... A to nevadí, to je normálne. Som znovu správa, ty káspusty. Inak som máš hlavu ako vysávač, aby si vedel. Ťa upozorňujem. Písno. Táťa nám povysáva. Už zasta.